Lekári previedli sériu testov na zrejme najšpinavšom mužovi na svete. Hoci 87-ročný Iranec Amu sa už 67 rokov neumýval, podľa zdravotníkov sa teší prekvapivo dobrému zdraviu. Miestna celebrita sa živí tým, čo nájde medzi odpadkami, pije dažďovú vodu, skalúží. Inak sa však vode vyhýba ako čert. Lekári netušia, v čom tkvie to kúzlo, to čaro zdravotnej odolnosti tohto čudáka. Najlogickejšie vysvetlenie je, že si počas 10-ročí strávených v extrémnych podmienkach vyvinul enormne silný imunitný systém. Vy ste ho už videli, ale divákom. Naozaj je Iránec? Toto není dobre pred spaním ukazovať. Na stanici taký býva. Toto, ja neviem, či zaspia teraz naši diváci. Ale ak by robili casting na nové pokračovanie Planety opíc, tak oni nemusia ho ani maskovať. Strašné. Mňa by skôr zaujímala tá trauma, že čo sa mu stalo do tých 20 rokov, keď si povedal, že mydlo už nikdy viac. Čo mu mydlo spravilo? No? A Boh vie, či má mladú ženu. To je zaujímavé, kam zase tie vaše myšlienky letia. Dagmar s Myšom dnes... Boh vie, či má mladú ženu, to je... Počujte, ale on je tak špinavý a tak zarastený, že kľudne pod tým všetkým môže byť nejaký úplne iný 40-tník. A lekári sa divia, že čo je taký zdravý. Že celé sa zlúpne do lútaž a zrazu... Nepamätáš tú ovcu, čo blúdila 30 rokov a ani chodiť nemohla, potom ju ostrihali niekde na Novom Zélande, ostala taká... Pekná. No nie, že možno sa niekto za neho vydáva a je slávny, nezaslúžený trebárs. Ja pravdepodobne na isté veci imunitu mám. Napríklad svojho času som vypila Fridex a tu som. Ale na niektoré... Má to následky, ale tu si. Áno, ale na niektoré veci nemám imunitu. Jednoducho nemôžem. Ja napríklad nemôžem jesť, keď vidím, že nejaký, kto varí jedlo, to okoštuje a potom tú lyžicu nazad hodí do toho hrnca, tak na to nemám na to imunitu. Raz sa mi stalo, že som bola na takej gulaš party v prírode a predo mnou jeden sváko z kotla jedol lyžicou, no a potom tú lyžicu dôkladne oblízal a podal mi ju a povedal, dajte si, výborný guľášik je navarený. A ja hovorím, ja po vás to lyžicou po vás jesť nebudem. A on hovorí, ale prečo? Veď som oblízal tak dočista cel. Aj rúčku som oblízal. Keby ste umýli v čistej vode, môžete dačo chytiť.